Sme u tretieho pokračovania Yoga pre začiatočníkov. V dnešnom videu si ukážeme ďalšie cviky, balančné pózy a silové pózy na posilnenie rúk, chrbta, nôh a brucha. A na záver si ukážeme ďalšiu relaxačnú polohu. Tentokrát sa jedná o regeneračnú obrátenú polohu. Ideálnu pre ľudí, ktorí trpia bolesťami nôh alebo trávia väčšinu času na nohách. Ale to všetko si ukážeme až za chvíľu. Ak ste nevideli predchádzajúce časti, link bude pod videom a na konci videa. Nezabudnite lajkovať, šérovať a odoberať náš kanál Gemini Centrum. Sme tu pre vás. Dajte si na seba niečo pohodlné a môžeme začať. Začneme v stoji, pozícia hory Tadasana. Nohy dáme na šírku bokov, paralelne, prsty na nohách rozťahneme na široko a uložíme späť na podložku. Kostrbs zasunieme pod, chrbát s krčnou chrbticou a s korunou hlavy je v jednej priamke. Brada je paralelne k zemi a plecia tlačíme dozadu a dole. Ruky uvoľnené vedľa tela. Ak sa cítime stabilne, môžeme zavrieť oči. Pokiaľ sa necítime stabilne, necháme oči otvorené. Ponoríme sa dovnútra a spojíme sa s našim dýchom. Vnímame, ako telo sa prirodzene nadýchuje a vydychuje. Stojíme rovno, hrudník je otvorený, aby sme mohli voľne a slobodne dýchať. A pomaly začneme prehlbovať náš dých. Nádych, hlboký nádych a hlboký výdych. Hlboký nádych a hlboký výdych. A ešte jedenkrát hlboký nádych. Dýchame cez nosnú dierku a výdych. Môžeme vydýchnuť cez ústa. Spustíme hlavu dole a začneme krúžiť najskôr do jednej strany a potom do druhej. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Zmeníme smer. Nádych, výdych. Nádych a výdych. Ešte jedenkrát. Nádych a výdych. Vrátime sa späť s nádychom. Pokrútime ramená, najskôr do jednej strany. Ramená tisneme čo najviac k ušiam. Dýchame, nádych a výdych. Je dobré rozhýbať telo predtým, než začneme cvičiť, trocha ho zahriať. Zmeníme smer, nádych a výdych. Nádych a výdych. A uvoľníme. Uvoľniť nohy, uvoľníme ruky. A skúsime si našu prvú balančnú pózu, pozícia strom. Váhu preniesieme na ľavú nohu. Snažíme sa celú váhu preniesť na celé chodidlo. A pomaly zdvihneme pravú nohu do vzduchu. Najskôr skúsime, či sa dokážeme udržať na tejto jednej nohe. A potom môžeme oprieť chodidlo o stranu ľavej nohy, vnútornú stranu. Buď dole, lítko, alebo ak sa cítime stabilne, môžeme skúsiť aj vyššie, o stehno. A ruky dáme spolu pred srdce v namaste. Pohľad môžeme upriamiť na jeden bod. Táto pozícia je výborná na koordináciu, koncentráciu.
Ľavý bok zatláčame dovnútra, lebo to je tendencia, že bok sa prirodzene tlačí do vonkajšej strany, avšak my ho zatlačíme dovnútra, aby sme sa mohli krásne vystrieť. Kostrč je zasunutá pod, rovná pozícia a práve koleno otvárame, aby sa nám otvorili slabiny. Dýchame normálne, udržíme túto pozíciu. Ešte pár nádychov, pár výdychov. A uvoľníme. Môžeme vytriasť nohu, jednu aj druhú. A to isté spravíme na druhú stranu. Prenesieme celú váhu na pravú nohu. Rozložíme váhu na celé chodidlo. Zdvihneme ľavú nohu do vzduchu. Oprieme ju o stranu lítka alebo o stranu, vnútornú stranu pravého stehna. Otvárame koleno von. Predĺžime chrbticu a pravý bok zasunieme smerom dovnútra. Dlane spojíme v namaste pred srdce. A späť vnútri pociťujeme, ako balansujeme na pravom chodidle. Sme silní, vysokí ako strom. Dýchame. Ešte pár nádychov, pár výdychov. A potom uvoľníme. Pre úplných začiatočníkov to môže byť problém sa udržať na jednej nohe, preto si môžeme pomôcť tým, že sa oprieme o stenu jednou rukou. Opäť prinesieme váhu do jednej nohy a zdvíhame a opierame nohu buď o lítko alebo o stehno a pomáhame si tým, že balansujeme o stenu, opierame sa a samozrejme jednu ruku dáme pred srdce. Namaste. Ďalšia poloha, znova balančná poloha, poloha orla alebo Garudasana. Opäť váhu prenesieme na ľavú nohu, rozprestrieme váhu po celom chodidle, mierne koleno pokrčíme a pravú nohu ovinieme okolo z vonkajšej strany, okolo nohy. Znova je dôležité, aby sme sa upriamili na jeden bod, pretože to nie je ľahká poloha. A keďže sme ovíňali pravú nohu okolo ľavej, teraz ovinieme ľavú ruku okolo pravej, opäť z vonkajšej strany, tak aby sa nám dlane spojili. To náročná poloha, ale je vynikajúca na koordináciu a koncentráciu, taktiež posilňujeme lítka. Nádychom zdvíhame lakte vyššie, ruky dáme pred tvár, lakte zdvíhame vyššie, aby sme mohli voľne dýchať a jemne sa nadkloníme, predkloníme veľmi jemne dopredu, aby sme mohli dať priestor orlovi sa pozerať z výšky dole, aby sme mali chrbticu, chrbát rovný. Ostávať v tejto polohe, balansujeme, nádych, výdych a s nádychom rozprestieme krídla do strán a uvoľníme. Môžeme vytriasť. A to isté urobíme na druhej strane. Váhu prenesieme na pravú nohu. Mierne pokrčíme a ľavú nohu obvinieme okolo pravej nohy. Keďže sme ovinuli ľavú nohu, teraz ovinieme pravú ruku okolo ľavej ruky. Opäť dlane spojíme, vyťahneme lakte do výšky, aby sme mohli voľne dýchať a jemne sa predkloníme. Dýchame normálne. Dýchame nosom, ostávame v tejto polohe a s nádychom rozťahneme krídla a uvoľníme. Opäť vytrasieme. Znova pre začiatočníkov toto môže byť veľmi náročná poloha, preto ak sa nedokážeme udržať, skúšame najskôr oddelenie, najskôr skúšame zapriezť len nohy a vidíme, či sa dokážeme udržať
A to isté s rukami, najskôr zapletáme len ruky do jednej strany, do druhej strany a potom vyskúšame obidve tieto polohy naraz. Nohy dáme spolu. Ja sa otočím do tejto strany, aby ste lepšie videli. Nohy dáme spolu, kostry zasunieme pod, vyrovnáme chrbticu s krčnou chrbticou, brada je paralelne k zemi. A s nádychom zdvíhame ruky nad hlavu. Vyťahujeme sa od členkov až po korunu hlavy. A s výdychom ideme do predklonu. Ohýbame sa s bokom. Udržujeme rovný chrbát, až dokým neprídeme do 90 stupňov a potom pomaly spúšťame ruky, aj celý trup k zemi. Ovísame z bokov. Ruky, ramena, hlava aj krk sú voľne zvesené, uvoľnené. A dlane dáme vedľa, mierne pokrčíme kolena, dlane dáme vedľa chodidiel. A s nádychom zanožíme pravú nohu. A pomaly klesáme kolenom na zem. Pozrieme sa hore. Hrudný kôš prepneme. A s nádychom zdvíhame ruky nad hlavu. Do polmesiaca a zakloníme sa. Ruky aj ramena tlačíme dozadu, pozeráme sa hore. Hrudník vypíname, boky sú uvoľnené. A s výdychom sa pomaly vraciame späť. Špičky stočíme pod, vyťahneme zadok a zanožíme ľavú nohu v pravej do pozícii psa. Pretiahneme chrbát. Bedra zdvíhame hore do vzduchu. Ruky zarovnáme s ušami. Chrbát je rovný, pretiahnutý a päty klesajú k zemi. Sme v pozícii psa. Teraz dáme nohy spolu. Váhu prenesieme na ruky a pomaly znižujeme zadok nižšie k zemi, až sa dostaneme do polohy dosky. Výborná póza na posilnenie brušných svalov a svalov na rukách. Ostávame v tejto pozícii, dýchame normálne. Zadok aj chrbát, aj krčná chrbtica je v jednej línii. Nádych, výdych. A s výdychom klesajú kolena na zem, nohy aj celý trup. Celé telo dáme na zem, až sa dotkneme čelom podložky. Ruky dáme vedľa tela, dlane sú položené na podložke. A s nádychom prvé idú ramena, pozdvíhame hlavu, odrážame sa od dlaní hore do polohy kobry. Tu je tendencia, že lakte idú do strán, nech však chceme mať pri tele. Pozeráme sa hore. Skvelá poloha na posilnenie svalov spodného chrbta. Odrážame sa od celej plochy našich dlaní, nielen od zápestia. A s nádychom zdvíhame nohy, celé bedrá do vzduchu, do polohy psa. Hľadáme nohy na šírku, poloha psa. Päty klesajú k zemi, predĺžime chrbát, celú chrbticu v jednej rovine. A s nádychom dávame pravú nohu vedľa dlaní. Ľavé koleno klesá na zem. Nádych, zdvíhame celý trup, ruky nad hlavu,
Robíme znova polmesiac na druhú stranu. Ruky aj ramena tlačíme dozadu, do záklonu a pozeráme sa hore. V koričnej polohe dýchame normálne. Nádych a s výdychom sa vraciame späť. Dlane k chodidlám. Špičku zvinieme pod. Zdvihneme koleno. A pravú nohu zanožíme opäť do pozícii psa. Pety tlačíme k zemi, preťahneme chrbát, uši zarovno rúk. A nádych a výdych a pomaly s výdychom klesajú nohy na podložku, na všetky 4. Prsty na nohách, kolena spojíme spolu, sadneme si na pety, ruky dáme vpred a ohneme sa cez kolena, cez stehná, až kým sa nám čelo nedotkne zeme. Pozícia dieťaťa, oddychujeme so zavretými očami. Dýchame normálne. Pri každom nádychu cítime, ako sa brušná dutina dotýka stehien a tým masíruje vnútorné orgány. Ešte jeden nádych, ešte jeden výdych a s nádychom sa pomaly vyrovujeme. V pozícii Vajrasana ruky dáme na stehná a sadneme si. Sadneme si na sedacie svaly. Chodidlá spojíme spolu. Kolena idú do strán a pety sa snažíme priblížiť čo najviac k svalidám, ako sa len dá. Rukami objímeme prsty na nohách a vysunieme hrudník dopredu. Pozície motýl. Začneme kmitať kolenami hore-dole, ako keby sme chceli zlietnúť. Výborná poloha, ak máme nejaké krče v oblasti slabín. Dýchame normálne. Pozeráme vpred. A pomaly uvoľníme. Vrátime kolena, kolena dáme spolu, objímeme a pritiskneme k hrudníku. Vystrieme nohy a ľavé chodidlo prisunieme k vnútornej strane pravého stehna. Prepneme špičky dohora, koleno smeruje priamo nahor. Nádych, zdvíhame ruky, vyťahujeme bokov a výdych, pomaly sa predkláňame, až uchopíme prsty na nohách, členky alebo lítko a spúšťame čelo ku kolenu. Ramena sú uvoľnené, tak je uvoľnený hlava, uvoľnená. Každý výdych posielame po chrbtici dole do zadnej strany pravej nohy a uvoľňujeme akékoľvek napätie. Pri každom výdychu sledujeme, ako klesáme nižšie čelom ku kolenu. Výborná póza na natiahnutie spodnej časti chrbta. Ešte jeden nádych, ešte jeden výdych. A s nádychom sa vyťahujeme naspäť hore, rovný chrbát a výdych, ruky klesajú do strán. Vymeníme strany. Práve chodidlo oprieme o stranu
ľavého stehna. Prsty na nohách aj kolenou smerujú priamo hore. Nádych, zdvíhame ruky nad hlavu, vyťahujeme sa a výdych, pomaly klesáme, až kým sa dotkneme prstom na nohách členku alebo lítka. Uvoľníme lakte, uvoľníme ramená, čelo klesá ku kolenu. A každý výdych posielame dole po chrbtici, do zadnej strany, ľavej nohy a uvoľňujeme akékoľvek napätie. Nádych, výdych. Ešte jeden nádych, ešte jeden výdych. A s nádychom sa pomaly zdvíjame hore. A výdych. Ruky klesajú do strán. Láhneme si na brucho. A ruky aj nohy roztiahneme do strán ako hviezda. Čelo oprieme o podložku. S nádychom zdvíhame ľavú ruku a otáčame sa smerom von. Pozeráme sa do strany. Pasívny otoč. Výborný na chrbticu. Uľaví od bolesti, regeneruje. Pár nádychov, pár výdychov. Zatláčame rameno aj ľavú ruku k zemi. A s nádychom sa vraciame späť. A to isté urobíme na druhú stranu. Ja sa trocha posuniem, lebo by mi to tu nevyšlo. Nie je veľmi vhodné cvičiť pri stene. Ak máte viac priestoru, je dobré cvičiť s väčším priestorom okolo jogovej matky. Nádych, zdvíhame pravú ruku, preklápame sa smerom von. Dýchame normálne, pritláčame pravé rameno, celú pravú ruku o podložku. Dýchame normálne. Náš výdych posielame po chrbtici dole a uvoľňujeme celú chrbticu. Nádych, výdych. A s nádychom sa vraciame späť do pôvodnej pozície. Zdvihneme sa. A naša posledná poloha bude regeneračná opačná poloha. Spravíme ju tak, že potrebujeme nejaký vankúš alebo nejakú deku. Ja tu mám pripravenú takúto deku. A táto poloha je dôležitá, aby sa spravila teda o stenu, takže potrebujeme stenu a deku. Deku dáme k stene. A zadieme si tak, že sa snažíme pritlačiť zadok čo najviac k stene. Kolená sú skrčené. Láhneme si na bok. Sme pritlačení, zadok čo najviac k stene. A vytáčame sa, až dokým sa nedostaneme na našu deku. Takže zadok je opretý o stenu, zdvíhame nohy do vzduchu. A ramena, krk, uvoľníme, ruky môžeme dať buď dozadu, alebo roztiahneme do strany. Je dôležité, aby nohy boli uvoľnené, aby sme nedržali žiadne napätie v nich, aby boli voľne uvoľnené, položené o stenu. Môžeme zavrieť oči a relaxujeme. Táto poloha je vynikajúca.
pokiaľ máme problémy s nohami, trpíme opuchami, alebo trávime dlhý čas v stoji na nohách počas dňa. Taktiež je to výborná poloha, ak trpíme krčovými žilami. Pre dámy, ktoré majú akorát menštruáciu, sa neodporúča si ľahnúť na deku, takže bez deky alebo bez vankúša. A pociťujeme, ako nám krv steká z nôh dole do trupu. Dýchame normálne, uvoľňujeme. Celé telo krásne uvoľnené. Ak sa nám nohy rozchádzajú, môžeme použiť popruch a zviazať si stehná. To nám zabezpečí, aby nám ostali v tejto polohe. A môžeme ostať v tejto polohe 5 až 10 minút. Oddychujeme. Z polohy sa schádza veľmi jednoducho, pokrčíme kolena a pregúľame sa späť na stranu. A my sa uvidíme v ďalšom videu. Ďakujem, že ste si so mnou zacvičili. Namaste. Tak a sme na konci tretej časti Yoga pre začiatočníkov. Bola to skvelá jazda. Zvládli sme spolu základy jogy a základné jogové pózy. Ak ste ešte nevideli prvú a druhú časť, klik sem. Odporúčam cvičiť tieto videá pravidelne pre zdokonalenie. Môžete si ich pridať medzi obľúbené, aby ste sa k nimi jednoducho a rýchlo mohli vrátiť. Každý týždeň vychádza nové video na našom kanáli Gemini Centrum. Subscribe.